Naša návšteva s kamerou a mikrofónom v nenápadnom rodinnom dome v jednej z dediniek severozápadného Slovenska skrývala zvláštne čaro z očakávania tajomstva, ktoré sa skrývalo za oknami príbytku. Prišli sme do kráľovstva ručne vyšívaných krojovaných bábik. Denne sa pani Boženka pohľadom aj dotykom teší z tých najmilších vyparádených dievčat aj niekoľkých mládencov. Všetci títo usmievaví krásavci jej robia milú spoločnosť v čase, keď jej deti a vnúčatá odchádzajú za svojimi povinnosťami. Ich tvorkyňa a opatrovníčka, aj stála spoločnička, zostáva doma s tými najkrajšími a najmilšími, čo za posledné 20 ročie vytvorila. Nečudo, že nedarovala a nerozdala aj tieto jej srdcu najbližšie, ktoré sa teraz denne na ňu pozerajú zo všetkých kútov jej najmilšej izbičky. Určite nebolo jednoduché vytvoriť takúto vyšívanú nádheru. Obliekam spodničku. Spodnicu, áno. To je na stroji. To je na stroji, ušijem a už na nej to všetko musím takto, to len tak hrubo, však na čo drobno, však to obliečem sukienku zas, takto, no. Takže to na každej bábike začínate takto, keď ju máte vyzlečenú? No, najprv ušijem gačky. Áno, prvé sú nohavičky. Prvé sú nohavičky. Takto, prvé nohavičky. Gačky sa vravilo, alebo? Nie, reformy. Reformy sa vravilo. Reformy sa to volalo. No a či potom gačky, alebo nohavičky. No a či si to už takto narichtujem a zase ramienka si spravím. Aha. Viete, takto. Ramienka si ju otočím, takto, ramienka, no. Som šiplava, lebo keď už nemôžem na tie ruky, tak. No tak toto prišijem na nej, aby, no len musím, toto takto len hefnem a musím, jaká je sukienka, aby netrčala mi spodnička. Takto, no. Takto to zavesím, aby som mala zaškrobené len rukavy, aby tuto nebolo, mi to nezavadzalo, aby nebola taká hrubá. Viete? No, takto. Pozrite, takto oblečím. Jedno, oblečím druhé, takto. Takto, no. Čiže takto si sem. A zas to musím na nej šiť. Zas musím na nej ušiť. Dala som si panuk, lebo níci sa mi motajú. Tak som si dala. To je taká hrubšia niť, ako volá? To je panuk. Ja, panuk sa. Panuk na vyšívanie. Aha. No a takto. Keď ja nemôžem dobre, vidíte, ja... Sa nenáhlite, jak máte čas. Takto. Ale už hen tie rukávce, na tých ste už niekoľko dní robili predtým. No teda, pravda, koľko dní je jeden som rukávec? Ich vyšila, hádam, ze 3 dní som ich vyšila. Jeden rukávec za 3 dní? No obidva to naraz vyšívam, aby ich mala jednaké. Si ju obrácim, takto, a zás už musím to takto sem, tu, na nej. Takto, no, tak. No, moja paránička. No. Pekne, jak sa s nimi pekne porozprávate. Viete čo, ja som si vyžívala, ale no, ostala som tu sama, keď mi muž zomrel. Dali mi inšpiráciu, moja nebohá mama, oni boli v Bystrici ze sestru na akejsi oslave a tam asi je taký obchod, čo tí babíky a to, a oni povedajú, veď Boženka by to veru ušila, ja vám dám na tí panenky peniaze a to, Boženka, no prvý raz
Som ja všelijako sa trápila, čo som to nevedela. A tedy ste koľko rokov mali? No, asi pred 15 rokmi. No, 13 rokov, čo mi už manžel zomrel. No a toto už potom došlo chorým. No a či ideme sukenku obliekať. Či ideme obliekať na to sukenku. Takto, pozrite. Takto si dám. Toto. No a ja som si to všetko prečila, však ako bych to kedy, veď to dám od roboty. To. No či toto všetko, takto si musím. To. No. No a toto sa mi najhorie zešíva. Toto. Len sa nepichnite. No ale za to obdobie ste už... Ja vyše 100 som ich spravila. No, lebo toto som chcel vedieť, lebo... Vyše 100, a niekerej 2, niekerej 3, niekera si vyšila, niekera si nevyšila, ale hodne dali si také z tých starých šaték, tí formy, čo boli vyšívané, tak to som tak zestrihla, nemuseli vyšívať, ja som to nevládala všetko povyšívať, tak som, no a kera si dala, kera si povyšívala, tak a kera si dala tí šatky, lebo staré rukávce a vystrihla som ten rukáv zrovna tam, kde bolo vyšívané. No a tak, ale aj tak mi to dalo roboty. Niekera taká susedka Marina, tej som robila 3 pre vnúčku, pre nevestu, aj pre ňu. No a tak tam bola, čo mi pomáhala, mi ho držala a tak, pravda. A to, no ale... Už nechcem. V Bystrice ja vám ukážem, aké mi poslali. Také bebenky, keby ste vedeli, aké puchraté, ešte aj dieru do huby má. Čo? No a to sa na to zle krojí. Ako to viem, keď sa to nedá ani postaviť, ani nič. A neviete, kam sa vybrali do sveta tieto vaše krásavice najďalej? Nepočuli ste, že kam ich si zobrali a tak? Ani nikde nedávam, ani nie nedávam. Toto, čo mám, to sú jednej vnúčky, prosím vás, dali mi navliečece. Neviem, či navliečece mi to? Áno, skúsim. Skúste, som si to vytiahla. Takto. Ja sa dole naštúcham, takto moja, počkaj, moja babulka zlatá, takto, no, takto, či zase toto, takto. Dajte sem, vy to nenavliečite. By som si musel tiež okuliare zobrať. Vyzerá to tak, že už bez okuliarov nevie navliečť. A tento panúk sa zle, ale zase keby dala hrubšiu ihlu, zasa mi to zle taje, viete. To už rutina trošku je taká. No, tak to dám. Ono to není až tak, no ale čo už mám robiť? Ono by sa to zaprášilo, keď je to také pekné biele, ale... No, to ten práve viete, a však mne to nevadí, že je to prikryté. Takže... A obyčajne mi to naši už pomôžu. Oni mi idú veľmi v ústrety, aj syn, aj tá nevesta, oni... Babka, takto si to a hento máte lepšie a toto máte lepšie. Už mi aj poradí, tá nevesta mi dobre poradí, ona. Vidíte, mám aj... Nechcete si odpočinúť? Nie, však už toto spravím. Keď mi to Tonička zašívala, tak ona to tak pekne rovno, ale mne sa to už nedá. Viete, tak rovno. To len aby spolu pekne takto držalo.
Tak každá má nejaké meno, keď ju robíte, alebo vždy má rovnaké meno? Nie, Peťo mi popísal, počkajte, to je na boky mi popísal Petrík, každá iná, táto ani nie, hádam nemá. To i na nohách majú popísané dzesi, táto ani nemá, dajte si meno, jaké chcete. No, takto. Žebrala som, tak sa dopytovala, kto má dievčence, viete, ako aby. No a ja som to vyhodzela, ja som to a no, babíky sa hneď ľúbili, len povyhadzovali. No, či takto pekne, toto všetko musím takto sem. Toto. Toto. Alebo... Taký radšej, ako zelený. Toto, áno. No. Dobre. Lebo a toto aj na rukávi, to mala ona na rukávi, lebo mala kroj, ale tú sukenku som chcela celú novú. A tak, aby som... No, toto vám dám na zasceru, toto na rukávi. A na vlies, tak to som tu narobil očka, takto očka. Musím si to vymerať tak, aby som mala aj na tú stranu, aj na tú, až to môžem ustrihnúť. Takto. Rozepnite mi to. Áno. Takto. No a či to musím takto odstrihnúť? Nemám tie nožničky. Tuto. No, áno. Dobre, takto. Takže z obidvoch strán si dáte? No, dám si z obidvoch strán, abych to mala, áno. Viete, rovnako. Tak. Takto. No teda to je... Toto bude Janka. Neviem, či ste už Janku. Dobre, Janku mali. dajte si ako chcete. Ja som túto jednu vám obetujem, aby ste mali po mne pamiatku. Ako jej vynikajú tie rukávce. Krásne. To je životek. Životek, áno. A toto sú stánky. Toto voláme stánky, toto fodry. Taká mašlička. Mašlička, áno. Takto, no. Krásne pasuje biela, modrá, červená. No. Takto, no. Zarovnanie. No, takto. Potom upravím. No a či liedze záscerka? Záscerka je to, ale to je tiež robené tak nejako, že to... To je štikeraj. Štikeraj? Štikeraj. Aha. To sa volá, niekto to volá Madeira, to